Zdravím všetkých divákov tohto videa a vítam vás pri dnešnej ďalšej informačke. Informačka bude o tom, že som v takej skupine. Je to skupina ako MindMovies, proste budeme spolu natáčať let's play a také. A potom máme aj vlastný channel sa volá Redscraft TV, dám ho do popisku. Sme v tej skupine 5, ako idete na server som len ja, je to server na Whitelist, ale len pre originálny Minecraft. Čiže ja si to ešte takto dám, no takto. A je len pre originálny Minecraft, tí čo majú, a proste je to ten server spravený ako Minecraft, ale budeme tu natáčať proste spolu. Potom to som už hovoril, že je nás tu 5, potom budeme naberať bude nás tu 8 a už neviem, čo mám povedať. To bolo asi všetko k tejto krátkej informačke. Potom zakladateľom tejto skupiny je Army, dám tiež channel do popisku a všetkých tých členov channel dám do popisku. Potom keby ste sa chceli dostať na tento server, tak stačí napísať len do komentárov, no nie len na ten server, ale do tej skupiny proste. No a to je asi všetko, takže pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite like, poprípade komentár a odber a budem veľmi rád, ak sa niektorí budete chcieť pridať do tej skupiny. Je to proste len pre let's playerov, je to len pre let's playerov a proste musíte mať len originálny Minecraft, takže fakt už k tomuto videu by to bolo asi všetko, takže sa zatiaľ majte.